Okno máš zavreté? Nie. Až teraz. Tridsať sekúnd. Áno. Dvadsať. 15. Ideš na mňa, hej? Pravá 3 ako 1, 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Pravá 3 ako 1, 50, pravá 5. Za ňou 100, brzdy ľavá 10. 80, pravá 6, do ľavej 6, 7, ľavá 6, 7, do pravej 6, 200, brzdy, pravá 10, vykrúž, cez ľavú 2 von, super, ľava 2 dlhá, na konci zavre 5, do pravej 6 cez most nereš, nie dnu, viaže ľavú 5, 50, brzdy, ľava 8, 100, brzdy, pravá 10, cez ľavú 4 veľmi dlhú, zavre 5, 200, ľavá 5 plus, do pravej 5 plus, nie dnu, 50, pravá 5 viaže ľavú 5, pravá 5 viaže ľavú 5 plus, cez ľavú 3 von, 150, na konci brzdy, ľava 10. Viaže pravú 5, veľmi dlhú, 30, brzdy, pravá 7. Viaže ľavú 5, 200. Ľava 6 úzko. 80, pravá 2 dlhá, 200, esovite. Na konci pozor, ľava 5, 4, 5. Ešte 200 esovite, na konci vidíš ľava 5, 4, 5. Za ňou 200, pravá 3 ako 1, za ňou 300, pravá 3 ako 1, za ňou 300, brzdy ľava 10, cez pravú 1 von. Za pravou 1 200, brzdy, pravá 3 do pravej 10. Tá dvojkombinácia. Výjazd ľavá 3 ako 1 150. Do ľavej 2 200. Na konci brzdy, pozor, pravá 6. Za ňou hneď pravá 5. Cez ľavú 5 na horizont, 50, horizont 1, 150, dole, ľavá 6, brzdy.
80, pôjde ti ľava 5 plus, 50, veľké brzdy, pravá 10, ľavá 3, 50, brzdy, ľavá 8, cez pravú 3. Cez pravú 3, 30, brzdy, pravá 10, nie dnu. Viaže ľavú 10. 30, pravá 2 do ľavej 2. Za ňou 50, pravá 5. Ďalej. 50, ľavá 5, brzdy, pravá 10. Tak. Pravá 1, 100, brzdy, ľavá 10, do pravej 10, kope. Viaže ľavú 8. 50, brzdy, pravá 7, kope. Za ňou bude malých 30, ľavá 3. Za ňou 80, padáme dole, ľavá 2. Na konci brzdy, ľavá 10, cez pravú 3. Ľavá 10, cez pravú 3. 50, šoto, brzdy, pravá 10, nie jednu krok. Viaže ľavú 10, z ľavej 10 do pravej 6, nie jednu na moste. A za mostom cez ľavú 5 von. 150, pravá 2 cez horizont, 200, pravá 3, 150. Pravá 2 cez horizont, 200, pravá 3, za ňou 150. Brzdy, ľavá 6, hub, pravá 6. 100, esovite. Pravá 5 dlhá, zavre 6, do ľavej 6. Zavre 6, do ľavej 6, cez pravú 5, do ľavej 3 plus, 150. Pravá 4, reš pri značke. Viaže ľavú 3, 150. Pravá 3, viaže ľavú 3, do pravej 5 plus. 100, horizont, stredom, za ním 100, horizont, 100, retarder sprava. ...150... ...pri značke brzdy, pravá 4 do ľavej 5... ...poď. To je to nepríjemná, hej? Áno, pravá 4 do ľavej 5... ...za ňou 150... ...horizont, 200 esovite... ...potom brzdy, ľava 5, 6 do pravej 8... ...za ňou 80... Pravá 6, 7, nie dnu, do ľavej 8 pri značke, cieľ, za ním 150. 6, 7, do ľavej 8. Dobre, pane, sme v cieli.